Úvod do sveta podcastov. Vitajte v našom úvode do fascinujúceho sveta podcastov. Tento kurz vás zavedie na cestu objavovania nového univerza plného informácií, zábavy a inšpirácie. Začnime však od základov. Čo vlastne podcast je? Podcast je v podstate séria zvukových nahrávok, ktoré môžete počúvať kedykoľvek a kdekoľvek. Predstavte si to ako rádio na požiadanie alebo audioknihu dostupnú online. Ale podcast je viac než len to. Ide o médium, ktoré má silu spájať ľudí, šíriť myšlienky a vytvárať komunity poslucháčov po celom svete. Prečo sú podcasty také populárne? V posledných rokoch sa podcasty stali skutočným fenoménom. Čo ich robí takými obľúbenými? Hlavným dôvodom je ich flexibilita a prístupnosť. Podcasty môžete počúvať prakticky kedykoľvek. Či už cestujete, cvičíte, upratujete, alebo si jednoducho užívate chvíľu relaxu. Všetko, čo potrebujete, je smartfón alebo počítač s pripojením na internet. Nepotrebujete žiadne špeciálne vybavenie a preto sú podcasty dostupné pre každého. Ďalším lákadlom je sloboda výberu. Na rozdiel od tradičných médií, ako je rádio či televízia, si pri podcastoch sami určíte, čo chcete počúvať a kedy. Podcasty tiež vytvárajú pocit osobného rozhovoru, ktorý pôsobí intímne a priateľsky, ako by ste počúvali blízkeho priateľa. Navyše umožňujú hĺbšie a detailnejšie ponorenie sa do tém, ktoré sú inak len povrchne pokrývané. Rôznorodosť podcastov. Jednou z najväčších výhod podcastov je ich neuveriteľná rôznorodosť. Bez ohľadu na to, čo vás zaujíma, vždy nájdete podcast, ktorý vám vyhovuje. Pozrime sa na niektoré tipy. Informatívne podcasty. Tieto podcasty sú určené na učenie a získavanie nových informácií. Nájdete tu spravodajstvo s najnovšími správami a analýzami aktuálnych udalostí. Ak vás zaujíma svet okolo nás, sú tu vedecké podcasty plné fascinujúcich faktov. Pod vzdelávaním nájdete širokú škálu tém, od histórie až po cudzie jazyky. Technologické podcasty vás zas prenesú do sveta inovácií a trendov. Ak hľadáte niečo na oddych a zábavu, aj tu máte bohatý výber. Komediálne podcasty ponúkajú smiech v podaní profesionálnych komikov alebo zábavných rozhovorov. Celebrity rozhovory vám umožnia nazrieť do života známych osobností a ak obľubujete fikciu, čakajú na vás kriminálne drámy, sci-fi dobrodružstva a ďalšie príbehy. Záujemcovia o videohry si môžu vypočuť diskusie a recenzie tých najnovších titulov. Pre tých, ktorí hľadajú motiváciu a inšpiráciu, sú tu inšpiratívne podcasty. Môžete sa ponoriť do rozhovorov s úspešnými ľuďmi, ktorí zdieľajú svoje rady a príbehy. Podcasty o osobnom rozvoji vám zase prinesú tipy na zlepšenie života či kariéry, zatiaľ čo motivačné podcasty vám dodajú energiu a odhodlanie. Filozofické a duchovné podcasty prinášajú hlboké úvahy o živote a existencii. A napokon sú tu podcasty venované špecifickým záujmom. Milovníci jedla a varenia si prídu na svoje v kulinárskych podcastoch. Športoví fanúšikovia nájdu diskusie o najnovších športových udalostiach. Umelecké podcasty sa venujú hudbe, filmu, literatúre a výtvarnému umeniu. A ak radi cestujete, sú tu cestovateľské podcasty, ktoré vás virtuálne prenesú do vzdialených kútov sveta. Toto je len ochutnávka toho, čo vám svet podcastov môže ponúknuť. Či už vás zaujíma čokoľvek, určite nájdete podcast, ktorý vás osloví. Každý deň vznikajú nové podcasty, prinášajúce nové myšlienky, informácie a zábavu. Tak prečo nezačať hľadať ten správny podcast pre vás už dnes? Možno objavíte niečo, čo vás inšpiruje, rozosmeje, alebo vám otvorí nové obzory. Podcastový svet je tu pre vás. Stačí si nasadiť slúchadlá a vydať sa na cestu. A kto vie? Možno sa jedného dňa ocitnete na druhej strane mikrofónu a budete vytvárať vlastný podcast.
pretože práve to je na podcastoch také fascinujúce. Každý môže byť tvorcom a zdieľať svoje myšlienky so svetom. Vítajte vo svete podcastov, vašom novom zdroji inšpirácie, vzdelávania a zábavy. Podcast power in your hand. Broadcast dreams and take a stand. Turn up the volume across the land. Join the wave that's so grand.